can you open the door now? It's Eugen. Prešiel do biskupského úradu, otcovia, dekani, oltárni, bratia, bohoslovci a všetci tu prítomní. Dovoľte mi, aby som nášho otca ordinára z úprimného srdca privítal na tomto mieste z príležitosti storočných osláv vybudovania tohto chrámu. Všetko len úvodom prosme Pána Boha, aby sa všetko vydaril celý program. Prosím otca ordinára, aby sa náš kolej vysadil a vypočil náš program, tak sme tejto príležitosti pripravili. Dome Svetý Rád, Svetý Matek, Riera.
Cirkevná rada Košickej farnosti rozhodla, že 26.12.86 bude chrám vysvetený a daný používať. Treba pritom upozorniť, že bol vtedy ešte starý kalendár a vlastne 26.12. znamená nedeľu svätých otcov, to je týždeň pred Vianocami. Treba poznamenať, že 2 roky práce na stave stagnovali pre nedostatok prostriedkov a tak fakticky kostol bol postavený za 2 roky a my sme ho týchto časov technicky istosti opravovali 4 roky. Dňa 24.12.1880 Pána Ježiša
Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pre všetkými vekmi, svetlého sveta, pravého Boha, Boha pravého, zrodeného nestvoreného, jedinej podstaty s Otcom, ktorého bolo všetko stvorené, ktorý pre nás ľudia, pre naše spasenie zostúpil z nebies a vzal tieho srdce Ducha Svetého, Márie Panny, celého srdca poďakovať za túto prítomnosť, ktorá porovnovala naše úsilie tejto slávnosti. Poďakovať otcom, dekanom, kňazom, bohoslovcom, všetkým zboru, aby som nezabudol zvlášť, že oni sa zapričili, že naše srdce sa rozjásali, našej varhaničke, všetkým, ktorí sa pričili o ozdobu tohto chrámu Božieho. Myslím, že každý, kto sem prišiel a prežil toto, odchádzať bude s jednou istotou a jedným pevným presvedčením, že viera to je náš nedobytný hrad, naša pevnosť, naše všetko. A tomto duchu sme vykúzlili aj duch našich predkov. Za toto všetko krásne ďakujeme, prosím všemohúceho, aby nám náš dobrému otcovi ordinárovi dal mier, zdravie a požehnanie na mnohé a blahé roky. Šťastný rok je v stále.
celému duchovenstvu tu prítomnému, bohoslovcom, milovaným veriacim kurátorom, kantorom, spevokolu, všetkým, ktorí slúžia a poslúhujú v tomto chráme, dobrodincom tohto svätého chrámu i všetkým našim hosťom, udeľ, Pane, pokoj, zdravie, požehnanie a dlhý život na mnohé a blahé roky.